Po skončení 5-ročného funkčného obdobia riaditeľa základnej školy bolo vypísané výberové konanie na tento post na ďalšie obdobie. Kvôli pandémii sa dátum výberového konania posunul a riadením školy bol poverený dovtedajší riaditeľ Eduard Lacko. Ten sa prihlásil aj do výberového konania, v ktorom ho komisia opäť vybrala ako vhodného kandidáta a základnú školu povedie ďalších 5 rokov. V druhej polovici júna mu poverovací dekret slávnostne odovzdal starosta obce Roman Urbánik. V útorok 22. júna sa konala v priestoroch spoločenskej sály obecného úradu výročná členská schôdza miestnej organizácie Jednoty dôchodcov na Slovensku. Schôdze, na ktorej bola prednesená správa o hospodárení za roky 2019 a 2020, správa revíznej komisie aj plán práce pre rok 2021 sa zúčastnila viac ako 30 členov a niekoľko hostí, včítane starostu obce Romana Urbánika a predsedu okresnej organizácie Jednoty dôchodcov Jozefa Kurňavu. V piatok 25. júna sa začína v budove zdravotného strediska rekonštrukcia sociálnych zariadení. Odborná firma bude práce realizovať po skončení ordinačných hodín lekárov a počas víkendov, aby stavebnými prácami nerušili chod zdravotného strediska. Rekonštrukčné práce by mali byť dohotovené v priebehu jedného mesiaca.